Čiže trošku toto posrabujeme, nech máme nejaké seno aj na začiatok a bola by ho škoda. Nemám tu statív, takže idem vymysleť, jak ten telefón ukotvím, že spravíme nejaké časozberné videjko a ideme naspäť. Čiže máme pohrabané viac menej po úroveň haly. Zvyšok buď zajtra večer, alebo Adélka, keď si nájde čas. Musím ísť s Hanou domov, bo medzi tým zaspala a postará sa na moju nočnú smenu, ak bude spať teraz. Takže idem ju vyťahnuť a troška sa jej povenovať. Za to seno asi jednotku z hviezdičku by som nedostal, taká dvojka, trojka. Je to tu také kostrbaté, možno to chcelo hrabať skôr, lebo už pomedzi to vyrastla ďalšia tráva. Bohužiaľ, myslím, že už keď sa bude tá zem lepšie udržiavať, tak už to bude komfortnejšie, ale teraz je to tak, jak to je. Kopečku máme peknú, slniečko za chvíľu zajde. Ináč pre zaujímavosť, to som moc asi nevymyslel, ale čo už, ten strom tieni na tú našu kvázi nefunkčnú elektráreň, takže do budúcna tam troška budeme strácať na tom, keď by sme to využili, ale to nám ešte vôbec nie je jasné, že čo to bude. No dobre, tak ideme domov. Koho to tu máme? Čau, akurát odchádzame. Ale ja som akurát prišla po vás. Áno? Tešíš sa? My to dáme piešky. Ale môžem ti to ukázať aspoň. Čau. Ahoj. Došol som po tade, je keby tá úroveň, je keby popred halu zarovno. Takže tak, ideme domov. Môžem otvoriť? Môžeš. Otváram z Vetisu balík. Sme objednali nejaké základné srsany na kone. Takže poďme sa na to pozrieť, že čo prišlo. Objednala som nejaké veci odtiaľ a potom mi volali, že vlastne tie veci, čo chcem, tak nemajú všetky, asi polovicu proste nemali, ale bola tam taká strašne milá pani, ktorá to so mnou po telefóne vyriešila a nahradili sme to niečím iným, hej. Čiže ako prvú vec, ktorú tu hneď vidím, tak tu máme ohlávku. Objednala som veľkosť X-Full, keďže si tak myslím, že to asi bude tá správna veľkosť, uvidíme. Takže takto vyzerá prvá ohlávka. Tá bude pre Lily. Dobre to vyzerá, páčia sa. Akože Matúš nebol spokojný absolútne s tou farebnou kombináciou, ale nepasuje to k žiadnemu štátu, takže... Druhá vec, lepodítko. Myslím, že 1,80 m má. To je pohoda. Hej. S klasickou karabínou nemali by sme mať problém, že by sa plašili kone alebo čo, takže obyčajná karabína stačí. Žbílko na čistenie. Nechcela som jedno farebné, toto sa mi zapáčilo. Je to, že kolekcia Cavaliero. Majú tam kopec vecí, ale mne sa z tej kolekcie točilo len toto. Takže som objednala také pekné. A toto som nečakala, akože objednala som hrebeň na hrivu. Ale neviem, že či to som mala aj veľkosť objednať. Na obrázku to bol normálne veľký hrebeň. A toto tu je takýto na malého, podľa mňa, plyšového koníka. Na hobby horsing. Na hobby horsing, presne tak. To asi bude. OK, to bude ono. Na čistenie kopyt, neviem, jak sa to volá. Tá vec na čistenie. Tá vec na čistenie kopyt? Ďalšia vec, byľovka, takzvaná. No tá vec na metlu. A toto už je normálna veľkosť, chápeš? Akože, to je na pozametanie koňa. Porovnanie, hej? Super. Himalajská soľ. Minerálny pre kone. Počkaj, však mali byť dva tie one, nie? Ohlávky. Mali byť dva. To sa dostane k tomu. No, pani mi volala, že ja som dve rovnaké ohlávky vlastne objednala.
aby mali rovnaké. Nechcela som, proste mali tam strašne veľa ohlavok na výber a ja som nevedela, že ktoré a už keď sa mi toto jedna páčila, takže reku objednám 2. No a potom mi volala pani, že nemajú proste 2 tie ohlávky. Ja hovorím, dobre, tak mi druhú dajte obyčajnú čiernu, ona že dobre, vo veľkosti takej istej. A ani to vodítko nemali proste druhé, že proste majú zmetok na sklade a teď, dobre, však ste mi zavolali, vybavíme to takto, úplne som sa potešila, že proste je to vybavené a nie je to vybavené. Myslela som, že to príde v tej objednávke, možno som ju zle pochopila. Že vieme to aj priviazať, ale vieme to vlastne len položiť. Strašne ťažké to je. Možno mám to olízať? Je to všetko? Čo vám chceš ukázať? Je dobré. Dobre. Hej, tak túto jednu si necháme. No. Ahoj. Čau. Máme tu ďalší deň. Chalani dotelkajú poslednú stranu. Keby bola ohrada dneska hotová, bolo by to pekné. Adelka išla s dodávkou do servisu a zároveň išla po IBCčku na dobu, na tú napájačku a nejaké príslušenstvo na výrobu vozíka vlastne na tú nadobu, že si ju viem pekne pripnúť na auto, doviesť tu 1000 litrov, že by to bolo takto praktické. No podľa plánu by mali v sobotu pri skone, dneska je štvrtok, čiže tak akurát. Zároveň tu máme také forštečky 4-metrové, v podstate neboli na ten účel, ale rozmýšľam, že spravím jedno pole vlastne ohradím, že budeme tam skladovať seno, aj že by kone nám tam nevošli do toho a ešte to zo zemi oddelím paletou, že by to vedelo pekne vetrať, aj že by sa tam nedostala voda stekajúca. Tu poza stĺpy zakosujem, že by mi vlastne tráva sa nedotýkala lánka, lebo môže to, no nemôže, ale asi to znižuje účinnosť toho elektrického ohradníka, čiže je to nutné takto spraviť. A v podstate jeden stĺp nám troška som ho proste zle vymeral, tak ho potrebujeme troška posunúť. Tak idem tam to miesto vykosiť, že by sme to tam pekne navrtali. Chalani bijú posledné stĺpy. V podstate ja by som mohol začať montovať izolátory, len nám treba poskracovať stĺpy na výšku správnu. Len čo mi kolega pochválil, že trafil klinec a že stúpil reťaz tak, že mu to nereže vôbec. Zuby máme všetky, takže neviem povedať, no ale uvidíme. Keď tak ju cez obed nabrúsim, dúfam, že bude v pohode. Takže asi s tým budeme pokračovať po obede. Tak idem montovať izolátory, kde sa to dá. Takže takto vyzerá pýtel v izolátoroch. Toto je nejaký systém na bránku a na skrutkovanie systém je taký špeciálny nastavec. Toto, tak vyzerá ten nastavec. Zabral som viac kusov. Pozerám, že ten 6-hran je veľký, čiže to bude pasovať iba do akučky. Do razovky to asi neupnem. Chcel by som montovať uchyty na nejakých 70 a 140. Nebudem to určite merať na každom stĺpe. Takú odhadnem mieru, že tak na stred stiahna a na prsa. Hádam sa budem zhruba triafať. Chalani dobíjajú kolíky okolo kolov. Niektoré sa kývu. Ja montujem izolátory za radom. Dávam to od oka. A dneska, keď boli všetky izolátory, môžeme sa ešte už rovno pustiť aj na... Ináč tu, jak mi to uteká. Môžeme sa aj pustiť na lanka, no. Tak, začali sme montovať hačiky. A moje sklamanie, e-shop mi vrátil 8 eur a neposlal mi ručky. Akože mohli aspoň dať vedieť, že to neposielajú, keď už nemajú náhradný tovar. Troška som sklamaný. Robíme také diletačné také prediely, že by v prípade roztrhnutia, aby nám celá šnúra neľahla, takže snažíme sa to prerušovať. Ide to celkom šikovne, chlapci už v podstate majú za chvíľu jednu stranu. Máme ohradu, Dominik robí revíziu, treba nám to tu ešte vykosiť, že by sa nám nič nedotýkalo lánka. A dobre, len sa tešiť, takže ideme to čistiť. Chalani ešte musia pozrezovať vrchy tých kolov. No a ja berem krovinorez a idem to čistiť. Posledné detaily. Plotek hotový. 6 hodín večer. Ešte idem preparkovať vozík. Končíme. Paradzinka. Najnutnejšie máme. Ešte vyriešime zásobník na vodu, zásobník na seno a oddychneme. Dúfam.